Prídem, pravda, že nech sa páči. Áno, čo poviete na to? Lebo jeden pán mi vynádal, že propagujem špinavých Rusov. To je strašné, povedzte. Totálne sa stotožňujem teraz tým. Áno, veľa ľudí. Ale sa nájdú aj také teda pometenci, ktoré vám vynádajú, tak to musíte brať ako fakt. Áno, že to robím dobre. Že ideme dobrou cestou. Ďakujem vám za podporu, naozaj. Aj z druhej strany mám, keď chcete, lebo to je NATO-vská vojna, NATO-vská špina, veď vidíme, že aj na Ukrajine, ako chcú tam vlastne tú krajinu vyrabovať, nie? Zo zdrojov. Takisto Rusko je najbohatšia krajina na svete. Tam je 150 miliónov ľudí, keď povedia, že sa zastávame Rusov. Oni bránia seba, bránia svojich ľudí na Ukrajine, kde sa dostáva natovské vojny, tieto vojska a technika. To je moderná technika s ďalekým doletom, 10 000 kilometrov doletie. Nikto nebude istý, nikto. Ani pred dronmi, pred požiarmi. Ale treba sa zastať. Nie, to je ukrajinská propaganda, toto všetko už vlastne ktorý rok. Vlastne tie sankcie, to je ožobračovanie nás sami. Všetko bude drahšie. Áno. Takže aspoň týmto. Že má ukázať odvahu. Už vraj aj ruská zmrzlina v Bíle. Jak začal konflikt, takýto otvorený, tak všetko. Veď my sme tu v takej propagande, mážu príspevky proruské. Môžete kľudne prísť si prečítať. Mážu proruské príspevky, to je strašné. Fašisti, ktorí nás držia v bubline, že je všetko OK. A Lajnová dcera súdeného fašistu je predsednička EU komisie. A oni tam robia, čo chcú, nikto im nevidí do kariet. Akurát tí, čo proste prinášajú informácie, ale cez iné médiá, nie cez naše, čo sa deje. Keď sme vedeli, že naozaj ako sa snažia, Rusko sa bude brániť a takto nás vlastne vystria, že my budeme, ak nič neurobíme, nezastavíme tú EU politikou tam hore v Bruseli, tak dopadneme tak, že nás nebudú šetriť. Tak, jak po druhej svetovej vojne, že až do Berlína nacistov hnali a vlastne nasadili životy. 30 miliónov obetí stálo ruských, sovietských ľudí. Aj viac možno. A chcú oni vojnu, povedzte, oni nechcú vojnu, ale vyrábajú im tam na tom vstupe vlastne do Ruska, na Ukrajine, umelo vytvornej krajine, ktorá sa zapredala v podstate fašistickej politike. Nacista je Zelenský, takisto. Jednoducho. Tak to je... Nás je veľa, nás je 300 miliónov, povedzte, zmôžeme niečo. Ich je tam niekoľko stoviek tisíc. Ja si myslím, že zmôžeme, nie? Keď sa spojíme a keď ukážeme, že my tu potrebujeme napríklad mesto, obnova. Čo páda, všetko by sa dalo, orýpané tieto budovy do škôl zateká, tieto. Samospráva dáva 80%, teda čaká z Bruselu peniažky. No kde sú, povedzte, za 20 rokov, čo sme v EÚ, prečo nie sme prekvitajúci štát, ale ľudia sú zadlžení, všetko je drahšie, nemáme cesty, nemáme opravené budovy historické a tak ďalej. Vedú nás, klamú nás, vedú nás za nos EÚ politici, oni si robia, čo chcú. Tie projekty sú len pre vyvolených a len v takom tomto, na čo chcú dať. Bežný občan sa nedostane. Nám povedali, že sa máme skladať na cestu pred domom po 2000 až 3000 eur, tu v Spišskej, v Mestskom úrade, že nemajú peniaze. Majte sa pekne.
pán je z Poľska a Ukrajinec je to a prišiel tu hrať a vyberá ako peňažky ale ako tí Ukrajinci tu niektorí robia tú reklamu na mier Ukrajine. A čo to je? To je vojna proti Rusku. Takže keď sa nezobudíme, neukážeme, že nám nie je ľahostajné. To je 150 miliónov Rusov, ktorí sú bezmocní. Čo nám oni urobili? Povedzte. Čo? Dávali nám ropu, plyn, aká okupácia 40 rokov, bol mier a tuto taký dezolatizmus, deti v školách útočia na učiteľky, zabíjajú. Veď v spišskej starej vsi tam zabili, nie? Učiteľku zabil chlapec a ešte teraz kde v Gráci, v Rakúsku, koľkých tam postriel a tak ďalej. Aká morálka, aký americký tá demokracia a sloboda. Zmýšľanie. To zmýšľanie môžeme všetko. Nič nemusíme, hej, dodržiavať nejaké zákony, ani morálne už. Ja rozprávam vždy, my sme sprostý národ, na nás teraz silnú ruku. Jedine tak. Silnú ruku. Lebo už nám preskakuje. Premiér Fico, jedine. Ja verím, že my sme mali štát, ale veľa môžeme. No silnú ruku, povedzte, do politiky nechcú sa ľudia miešať. Čestní ľudia, dobrí ľudia nechcú s tým nič mať. Je to ťažký priestor, ale kto potom nám šéfuje, kto nám potom vládne? To naozaj cudzí, čo tu vytvárajú vojnu poza náš chrbát. To si zoberme príklad, tu v Spiške ide Akram kandidát na primátora, či to ten z Palestíny, či skazi, čo aj tam ide, skazi prišiel. Čo tu on môže, cudzí nám tu rozkazovať? Je to vždy o ľuďoch, no, a my si svoje nevieme zastať, Rusi si svoje nedajú. Budú si brániť. A brániť práve na Ukrajine. My to nechápeme, že naozaj vyvolaný umelo bratovražedný konflikt v podstate. Oni sa veľmi dlho zdržiavali, kým nastúpili na toto, ale jednoducho 150 miliónov ľudí je viac ako ostalo na Ukrajine možno 5 miliónov ľudí, bolo ich 60-40. Oni sú tu ošetrení, veď tu majú aj 1000 eur tieto Ukrajinci. Majú dávky alebo už prácu a tak ďalej. A celá Európa ich takto v podstate, hej, podporuje. Ale Rusov nikto nie. Proti Rusom broja nenávistnou propagandou v podstate. Pretože keď hovoria o tom, že treba pomáhať Ukrajincom na Ukrajine, koľko tam je tých ľudí, hej, to na časti sa bojuje. Ukrajina je dosť veľká, ale proti Rusku samozrejme vždy malá. Keby sa Západ nemiešal USA a vieme, čo narobil Biden, keď dovolil použiť. Ja to tiež rozprávam, naj si oni vyriešia. Kľudne si odchodte, kľudne. A môžete zdieľajte to na internete. Lebo aj keď mážu, aj keď robia naozaj len pro ukrajinskú propagandu, my sa musíme zastať. Sú to takisto ľudia, sú to naši bratia Rusi. Ale my sme práve, že my píšeme. Hej, snažte sa, odfoďte sa aj druhú stranu, ľudne. Môžete aj mňa, ja som sa harmoniku, že zahrám, že trošku... Ukázať, že občania sa vedia zastať, že je v nás ešte ľudskosť. Obyčajní občania, ja nie som nikým, ničím, ani platená, ani nikto ma nenajal, ani nič, proste nedá mi tá situácia. Sledujem aj iné zdroje, ako sú tu tieto západné, propagandistické, ukrajinské, tieto. Dobrý deň. A ľudia nevedia, spia a poza náš chrbát vyrábajú 3. svetovú vojnu. Kto tam nastúpil, bol anglický. A veľmi nepriateľský. Angličania proti Starmer, britský premiér. Predtým, čo bol Johnson bojovať, majú Ukrajinci do posledného Ukrajinca. Jak im záleží na Ukrajincov, na ľuďoch ukrajinských? Povedzte. A ešte druhú stranu si. Poďte aj druhú stranu o tých sankciách, to je vlastne škoda na nás samých, o tých sankciách ľudne. Však my trpíme. My trpíme, všetko je drahšie. A keď bude vojna, neušetria nás. Budú tu posielať rakety. My trpíme, nie oni. Drony. Už teraz tam horia závody a kdečo, hej. Ale však sú v celom svete, však si užívajú luxus. Ukrajinci. Čomu nezbojovať? A Ukrajinci v podstate zamlčujú pravdu, jaká je. Vedia dobre, ale nemajú, ako keby, nesmú hovoriť. Pretože by stratili príspevky. Súdne sa poďte čítať. Musím byť, kto je silný. Rus Putinovi môže nasrať na EÚ. On sa obracal na Čínu, na toto a má tam... Jedno, s kým oni obchoduje. presne. Ale my trpíme. Áno. Budeme mať drahšiu elektriku, z elektriku še buzia v Anglicku, tam plyn nemajú, tam z elektriku. Aj varia a všetko. Áno. No, vidno to dosť?
Že v podstate... Kde si stadiel? Hej, no do nás píšal stade. A plánujem ísť aj po iných mestách a ľudí takto prebudzať, že jeden človek má odvahu vlastne sa akoby strápniť. Nie, práve že ukázať trošičku, že sme ľudia a prepojení sme s tým svetom. A hlavne, keď EÚ nás dala do jedného vreca 27 štátov a rozhoduje v našom mene za tých 300 miliónov obyvateľov, občanov EÚ, a dávajú peniaze na vojnu, tak v podstate my sme, keď budeme ticho, my budeme vinní, že tá vojna bude tu aj dôsledky pocítime všetci. Doslova. Čiže sa rozťahlo. My za to môžeme. To nie, tak my tu rozprávame také s tými našimi pajacami tu. Hradnice. Hej tiež? Ja to píšu, že ja som strátil kopu kamarátov a mi je to jedno. Presne. Niekedy sa treba zastať morálnych. Nie, tak to ja isto mám, ja som mal spolužiaka, čo má ženu, manželku Ukrajinu. A som dával toto, on ma vymazal, zablokoval a vymazal moje telefónne číslo. Ja som mu vyšiel do nového roku a on, ďakujem pekne, kým som vedel komu. A to je, my sa poznáme v základnej škole. Hej, no na tom sa ľudia rozdeľujú, jak na tom covide bolo. A ja som mu napísal. Tá pravda. No tak díky ti veľmi pekne, že taký máš záujem, že mám iný názor. Áno. A som nepovedal, už do piči. Jak na tom covide vlastne. A ľudia sa báli. A pritom ten strach zabíja. A teraz aj ľahostajnosť, keď budeme ticho. Tak najviac, v podstate, a čo čaká naše deti? Ale čo čaká najviac tieto ľudí deti? sa dajú ovládať strachu. Emócia, strach, ktorá zrobí všetko. Preto oni len hrozia covidom Ukrajinu a teraz zazim nejde dať Ukrajina, bo to nejde tak, to len pár butákom, PS a to tým. A zase dačo vycáhnu ešte trece, len strach musia ovládať strachu človeka. Lebo inakšie nie. No, idem tak, aby videli. Tak tým sa aj nedarí. Ako? Nedarí sa aj na nás tu ľudí. Videli prvý COVID, čo tu Odvahu. ukázali nič, hovno. No dosť veľa ľudí by ste neverili, že... A umreli aj z očkovania, umreli. Veľa ľudí zo strachu sa dalo testovať stále, že príde o prácu. To sú fašistické zákony proti ľuďom, nie? Proti ľuďom zákony, keď vás nútia niečo robiť, čo ste presvedčení, že nie. Ja Ukrajinec, Hej. to ja не знаю добре, про що ви говорите. Ну, але так, трошки. Ale viete, že s Rusmi nenávidíte Rusov, povedzte. Či nenávidíte Rusov teraz? Nenávidím. Nie? Nenávidíte? Nie. Nemá. Máte ešte rodinu? Máte aj? Máte v Ruskej federácii rodinu? Tú rodinu? Hej, tu ste všetci prišli? Nie, myslím, keď ste Ukrajinci rodení, či máte rodinu napríklad v Ruskej federácii? Veď vy ste vlastne z SSR, pozrite sa, mám. Nie, z Ruskej nemám vôbec. Nemáte rodinu, prepojenie, nič? Tu mám rodinu veľkú. Я Ale в vy ste... служив в війську. Ja z Ukrajiny prišla, ale tu mám veľkú A už rodinu. koľko rokov tu sú? Tu sme prišli, keď vojna sa začala, 20 ľudí. Ale tu moja rodina od rána. A tam ste nemali rodinu od 76. 6., 7., 8. si presťahovali. Môj otec tu sa narodil. Aha, no vy tak, Ale že potom- máte korene, to je iné, hej, to je jasné Áno, potom. áno. Hej. To máte blízko ku Slovensku, keď otec Na to je jasné. Zavadky otec sa narodil a Hej. v 47. roku sa presťahovali na Ukrajinu. Aj tam zomreli. V ktorom? Po vojne v 47. Áno, v 47. tam sa presťahovali. Lebo prišli takí agitátori a tam hovorili, že tam je veľmi dobre, ale tam je zem. Úrodná Poď do tej zem. zemi. A toto chcú Američania, všade, kde Poď oni do tej prídu, úrodnej zemi, tam tými sa vojskami, presťahovali. natovskými vojskami, nie, že vlastne ťažiť kamene, minerály. Ale niektorí z nich sa tu vrátili. No teraz sa vrátili tak, 76., 7., 9. tak vrátili sa Hej. Rusi. Takže ja tu mám rodinu. A chodíte ešte na Ukrajinu, chodívate? Áno, chodíme. A kde, ktorá oblasť to je? Lebo tam teraz aj Charkov a Kyjev Tam s tými dronmi ohrozujú, ale obete minimum, len proste útočia na budovy. Rovно. A. Od Užгорода 700 км. 4 дня як Áno. бомбили на Ровно. І ровно бомбили teraz. Teraz Дубно ako і Ровно. také Там mesto. Traja ľudia mŕtvi, koľko mŕtvi? Hej, a koľko keď natovské vojny, keď robia, To oni potom tam збивали, stovky ППО tisíc. то збивали, а он дал 470 тих ракет йшли на Ровно. А ППО збило шибки, але jedného človeka zabili. No, No nemala by Ukrajina kapitulovať, keď je slabšia. Prečo pýta tieto zbranie zo západu? Ale A potom, západ chce dať, lebo chce vojnu proti Rusku. Lebo A tam vás zarobia. vyničia Ukrajincov, zadlžia aj Ukrajinu, Rusov. budete placiť všetko, EU, Hej. NATO.
Nebudete mať nič. Toto je А keď vojna dáme si proti Ruským, nám. то не будемо. Ми були в Совєтському Союзі, то вони на Україну не дбали вôbec. Українці лим робили на ті русов. Україна робила на Ale veď Rusov. prepojené boli, Rusi boli aj na А teraz Ukrajine. вони chcú odobrati, lebo Україна šla preč od nich, tak oni chcú zať, že by Ukrajina na nich robila. Ale to tak vy hovoríte, jak my Slováci, že sme na Čechov robili. A teraz mladí nejdu do Ale to Čiech. tak- To nie, to je Nie, všeobecné to len. my sa s Čechami rozjednali tak toho, a oni tak. Ktorí peniazy my mali po bankoch, znáte, aké peniazy oni zobrali? Milionári na Ukrajine. Však tu prišli milionári. A jak robili nám? Rusov, keď tu prišli s milionármi. A Zelenský koľko A miliónov má? Zelenský miliardy. Dostane miliardov? 5 Londýne, miliard za tam, deň. tam. Za deň Už dostane príde, podporu na už Ukrajinu. prišiel americký Kde je? audit na Ukrajinu. Teraz bude len čítať. Недокладує. Може, то ще не доказано. Є доказано. Бо як наступив Трамп, уж доказано. Як був Байден, факі. Як Трамп, То дав би Бог. Значить, to vyrovná. Я на Зеленську не молюсь. Nové voľby. Якщо Nové on voľby vám zvodí, treba. to ему A v тюрмах čestne. dávajú. Ukrajina nikdy No. nebola sama. Vy ste sebe stačili, Bo, rozumiete, ešte nevytvorili on tú bol demokraciu, bohatý. lebo vás On bol kúpili za bohatý. 5 miliard Ale Zelenský- USA, Kiev, on mal Kličko Ja a... nechcem aj do Ruska vôbec nechcem. За границями Rusko, в домі. tam taká propaganda, tam Ale nemôžeš, hovoria, že tam nie je v čase, jak demokracia, vojna tam začala, nemôžeš nič A tu je povedať. takisto, nemôžete Že nič, stal lebo vám bohatý. aj vy nadajú ľudia, že ste Ľudia proti pomierajú. Ukrajine, keď alebo pro Ну Rusii. то не доказано. Але ведь є А їм tu to ani nie nič nevie, nevie. Rusom sa to не Америки páči, že йшли до Україна України, а з України до má Палестини. svobodu a môže hovoriť voľne. Може, Ale o tých говорять vojakoch, так, o tých vojskách, o pravda tom, o tých vyjde na chemických javu, je tam laboratóriách, Trump, 14 000 ľudí na Donbase zabili ruských. Na čo na to poviete Trump na тоже Ukrajine? дурачок. My sme tu nič nevedeli, aká tu je sloboda, povedzte, demokracia, keď my sme to Може, він не nevedeli. соображає, що він робить. Як же ні? Ні, Трамп, он Držím вже, vám, Ďakujem pekne. он вже som tiež zastancom toho. Viete, čo musíme ukázať odvahu, že nie sme takí vymytí tou propagandou. Viete, no, Lebo je to- je veľa ľudí, vedie to ktorí, pojňa. je veľa Je to ľudí, ktorí sú proti proti Rusku. tomu, ktorí vedia, že kde je pravda, ale vlastne nechcú vlastne vytvárať napätie ešte väčšie. Lebo vlastne musíme, realita je taká, však vidíme, aká je realita v uliciach, že je veľa ľudí, ktorí sú sfanatizovaní a vlastne je ich menej, ale vytvárajú ten dojem, že je to tak. Ja hovorím, že vlastne, že čo to je, aj keď by bolo v tých náležitoch, niekedy tak ako tendenčne, že koľko ľudí, nie je to tak veľa, bo som niektorý bol, teda neviem, čas, ale som si sa zamodlil, ale to iba tak nefunguje, že masa. Ale vidíte, v Bratislave bolo aj 100 000, no čo to je? Ten mier Ukrajine však. Áno, ten mier Ukrajine. Koľko tam bolo týchto kadejakých Ukrajincov, hejko, a hovorím, povedal, že Slovákov nás už je vyše 5 miliónov, hovorím, tak to je jaký zlom, keď tam bolo 100 000. Zanedbateľné množstvo, takže vlastne je to streslené, tendenčne sa rastú. Naši politici niektorí, ktorí vlastne ich neznášame, vlastne sú tiež už veľmi, teda by som povedal, napojení na Európsku úniu, ktorú takisto ja nemusím. A som totálne teraz zastancom proti Európskej únii, proti tomu, lebo to je ďalší diktát. Toto je najväčší diktát, aký sme kedy v modernej dni zažili. To nie je možné diktovať podmienky, ktorý štát sa má ako správať. Nie sme. Však to nebolo ani v totalite Takže také. ja, viete, fandím, Všetko dobre, len pokoj v srdci, modlite sa, molíte, bratia, molíte. My vás ľúbim, i Ukrajince, i Rusi. My vás ľúbim. Oni začali vojnu. A 2014 rok kde? Oni sú všetci na Bruseli, ja neviem prečo, ale tu im je dobré. A prečo tu vnášajú nenávisť? Však nám ju očkujú tú nenávisť voči Rusom. ale A vlastne viete, však zase, Ukrajinci sú svätí. no prečo to Preboha, robíte? sú Lebo našli svätí. tu na teda pôvodu na to, že to môžu robiť slobodne. Nikto ich ako Áno. celé teda tie protesty sú organizované teda tým Vy ste tiež môj človek. Ahoj, nemám teraz, ale tiež rada nosím také kamene. No. že vlastne toto hnutie, teda, ktoré je na tých protestoch, hej, mier Ukrajine, či ako sa volajú, vlastne však to je jasne tendenčne a vlastne vytvárajú oni toto hnutie, ale vlastne medzi ľuďmi teda takéto politicky, to je politika z hora, Je to jednoznačné. EÚ, tam sú platení agenti tuto vlastne, ktorí idú proti našim záujmom. My potrebujeme mier na Slovensku, ľudia, pokoj do srdc, potrebujeme naozaj vidieť reálne triezvo, ale oni nás poštvávajú cez príspevky proukrajinské na internete, na Facebookoch, mážu proruské všetko. Tam nemôžete povedať svoj názor, hneď na vás vystúpia trolovia s takými útokmi, Ale zoberte si jak vlastne... ten pán tu, že som chorá, no však ako, nech si myslí. Jeden pán, taký mladý s babetkom na rukách, hej, Jo, tak že vy ste chorá, to sú veď liberáli. To sú Rusi liberáli. teraz útočia a tak ďalej, hej. Ale toto, čo predtým nevideli, Vari nevideli,
Aký bol dôvod? A tam je... Putin niekoľkokrát vyzval, Aj. dodržme odstup od Ruska, lebo Áno. niekoľko raketa doletí. No. Íď, že mi nesadneš na môj pôdu. Za to budeš mať 1200 metrov, môžeš mať základňu na to, ináč nie. Veď Tak už išlo vlastne porušovanie ľudských zásad vlastne na Donbase a všade, čo sa páchala, vyslovene genocída zo strany Ale veď tam bolo jasne, ukrajinských síl Azovova a tak ďalej. ale jasne, že bolo... Ja by som, aj keby toto nebolo s tým, jednoducho, ja si idem chrániť svoj národ, ktorým hovorím, v podstate je na mieste otázka. Nazdar, ahoj. Že čo by robil Trump, keby vlastne niekde americké občania boli, aj keď sa to stalo vtedy v Jemene, keď vlastne napadli to veľvyslanectvo, zbombardoval celý Jemen, hej. No, takže v podstate to sú veci, ktoré každý... Je to na to vojna proste, normálny proti štát, nám. Každý normálny štát vlastne si práva svojich občanov musí hájiť. A vlastne tam na Donbase väčšina, aj na Kríme, väčšina obyvateľov teda ruskej národnosti bola potieraná, vlastne ich práva a tak ďalej. Takže logicky sa aj žiadalo, bolo by to, by som povedal, až neviem, ako by som to nazval, zo strany Putina, keby tam nezasiahol. Veď oni si tu robia biznis, tam je ukrajinská cukráreň, hej. Oni dovážajú z Ukrajiny zákusky sem. Chápete? A tam vojna, akože, a ja som sa pýtala pani, ona hovorí, to nie všade sa bojuje, no už teraz akože to, že pritvrdzuje EÚ. A nič. A tak to nie, ono sa to väčšinou boje na území, kde žijú ako to ale viete ruská čo, menšina. veď oni Však sú tam všetko stáva opatrní. veci, jak na Oni spiske. Ale opatrne. počuť, však to jasné, Ale viete, bojisko je na povedala, tam, že kde hlúpi žije ruská chlapci, menšina. hlúpi ukrajinskí chlapci, že idú bojovať za EÚ záujmy, za Američanov a proti vlastne Rusom bratom. Oni takú nenávisť vyvolali tými zbraňami. Však ich vyslovene z ulici berú, však tie zábery sme videli, že tam vlastne mladých mužov, ktorí vlastne majú rodiny, zoberú do auta vlastne. Na silu, detsko s kočárom nehajú a jeho berú. By som chcel vidieť, strašné, tu keby, toto by hej, chcel z no, rodziny presne, toto títo zažiť. tu chcú ľudia, Že nie? chlopíka pošle po cibuľu a naraz mi prísť tu dnešná policia, to je- kočár s deckom a zehlop. No tam na Ukrajinu sú bojovať. Ja vlastne mám... A potom preto sa vzdajú radšej, oni nechcú bojovať. Tí, čo sú tam, počúvajte, tí, čo sú tam, sú Áno. mier, že modlia každý deň, že by už skončilo. ľudia. A ten, čo v Nemecku žere, pije, chce Presne, vojnu. presne. Ja som bol v Turecku na dovolenke Hej. pred mesiacom, však tam po kolenačky chodili tí, ale sláva Ukrajine. A ja som išiel za ním. Povedzte, A ja šialená mu hovorím, propaganda. taký Od солдат, života. украинский солдат, že dá, a tak, dá. Что ты не стреляешь? Да что тут, что Plný я стреляю? Чем что ты не nenávisti. стреляешь? Čo, máš Slovakia, tam dáva деньги, a ty tu sedíš, piješ. To čo ty strieľaš? Vojnu chceš, mier, tak tam strieľaš. No, a toto ich uráža, bo potom už začnú povedať, ty fašista, ty durák, potom sa- ty... hej. Nemci, Francúzi, Briti sú proti Rusku. Oni vyvolávajú také, oni dávajú... Briti boli Naozaj. vždy, aj cez Briti- druhú vojnu, Briti sa- všade boli toto M16, to sú špeciálne one, kde idú Hlavne na Briti. politiku. Nemcom vlastne musím Briti. povedať, že nálady v Nemecku sú také, že nie sú ľudia spokojní, pretože vlastne oni si sú však. tým, že mali obchod s Rusmi, tak si žili v blahobite. Vďaka teda vlastným surovinám a energiám z Lacnejšie, Ruska. aj my v podstate, nie? Bolo Aj my to v tiež, že pohode. vlastne ale Nemci to Briti. bol, však vlastne tam gro energie To išlo bolo do Nemecka. Aj ten Nord Stream, hej, vlastne keď budovali, už vtedy sa vedel, že sú to nepokoje a to, že sa vedel do vzduchu, Nemci by to neurobili, hej. Už nasvedčuje dačo, že keď oni sa stali z EU, že dačo sa plánuje. Oni ak nezávisli, že mohli sme Ukrajinu. Tak pomoc. Už Tak oni už vtedy. predtým začali Už investovať. od elektriky odstrihuje Európa, nie? Od plynu, od ropy. Obchodovania. Však ja keď s takým absolútne. píšem, Treba to vrátiť ja preto. keď píšem s takým, tak oni, tí fašisti sú a toto. A ja hovorím, a dúfam, že si v zime kuril z drevo, máš pec doma, nie? Čo má s tým plyn? No to toto, že my na základe toho sme z Rusmi partia, bo majú plyn. Vo veľku. Za to sme s nimi banda. Keď sme nemali oni plyn, nerastli suroviny, tak my nám nepotrební sú Rusi. Ale hovorím, ty, Čo nám urobili, nie? a ja Že hovorím, takto ty proti- somar, veď Čo sem to nie, že nie sú pre nás potrební. V princípe, hovorím, postavme si to ináč. Vlastne žijeme v období, kedy vlastne by nás nemali zaujímať ani to. Vlastne je to úplne dobre, majú surovinu, ale tie vzťahy v 21. storočí sa zabíjať, tak vlastne by malo byť normálne žiť v nejakom normálnom Však a z spolužití. Hagu boli iné pretože paragrafy. A nie vlastne, aby sme Z Hagu, čo že platia. iba preto, že nám dávajú oni, že sme akože dobre, hej, vlastne to asi kamaráti, malo by to byť normálne, že vlastne ľudia by sa nemali národy momentálne v 21. storočí Áno. vytvárať medzi sebou takéto pnutia, že to ide do krvi prelievania. Presne, to už máme presne. iný systém. Či suroviny sú, alebo nie Ekonomicky sú. sa položím, Každý alebo niečo šíma má, nestreľať. niekto má niečo Áno, iné, áno. ale nie takto. Lenže
tu na tam... Ja hovorím, a keď tam ľudia v Odese zhoreli, aj zvonku zamkli, že nemohli uteknúť? No, tak to boli, hovorím, že už toto by bolo pre mňa dôvod. Už Hákský tribunál mal tam riešiť to a Trešmerci popraviť. Lebo zvonku boli zámky. Ahoj, čau, dneska pešo? Je to ťažké vlastne. Ja akurát... A ťažko sa vysvetliť ľuďom, potom presne, oni len jednoducho, Rusko je agresor a už naviac nepočúvajú, hej? Už majú hnev, už to... A to vlastne, viete čo, v každom prípade progresívno-liberálne ladená skupina ľudí, ktorá žijú sa na Slovensku, ale aj iné vo svete, nechce nič iné počuť, má svoju pravdu. Áno, len toto má blok, čip má v hlave a proste ten uznáva. Takže vlastne ich aj platí, aj tých... Ale to nie aj tu sú trolov, aj ten ide tu. Doslova, hej, taký pro-ukrajinský. Ani nemusíte vlastne pozerať, že iba voči Rusku. To je vlastne aj voči našim politikom. Áno. Môže tu nás, hovorím, zbytočne sa aj divím teda niektorým našim politikom zo strany Smer, alebo Hlasu, alebo Skadial, alebo z Republiky, niečo rozprávať. Lebo pre nich je to, ani nepočúvajú, ich to nezaujíma. Raz v sebe zakodovali, že nie, toto je strana na odsúdenie, Fico je zlodej, mafián a tak to bude. Môže sa to nadokazovať niečo. Som dneska rozprával s Marekom Brezovským. A preč? Počúvaj. No na čo mi spomínaš človeka, ktorý je pre mňa tak, na takej Počúvaj, však ja hovorím. Ale ktorý Brezovský? Tu. To je stade zo Spiske, nepoznám ho. On je šéf PS. To nevadí, aj toto treba prekonať, viete čo? Ale ja hovorím mu, Marek, počúvaj sem. Takto vidieť, že on robí svoj obchodík. Je to kramáč. Je to kšeft. Hej, vidieť každom, že každý má nejaký obchod, kšeft. Ale nebudem sa vlastne minimálne kšeft ja mám ktorý s vidím, morálkou že vlastne kšeft má teraz, nízkosť. Že chcem proste zastať sa nejakých morálnych hodnot a ukázať ľuďom, že není, že má jeden občan obyčajný, ja nie som za nikoho nič, odvahu. Takto vyjsť. Hej. A keď sa spojíme, nás je 300 miliónov. Do toho Bruselu môžeme ísť všetci a ich tam defenestrovať, vyhodiť tých politikov fašistických okien. Z toho hnízdiska zmí v podstate, lebo oni robia poza náš krbát vojnu, vyrábajú. Čiže ten Brezovský, ten PS, treba to prekonať, prehodnúť, tak Zelenský, že nacista. A vidíte, držia ho a proste využívajú ho ako figurku boja. Ale oni nevedia, čo tam je v jeho hlave, fantasmagorína. Drogy, sú tam drogy. Áno, ale... Berte to tak, že aj tu sú, na každú svinu sa varí vodáček, sa vraví. Ahoj. A tak to je mŕtvý muž. Preto robiť tak ako morálne čestný, vychádza zo seba. Nemá čo robiť. A čo ten Brezovský tu hovoríte, že s kým sa stretol? Alebo hovorí na premiéra Fica? On to mladý glupetý volá, predvoláva, robí mitingy, také zasadnutie, také. No vidíte, oni majú proti vláde, čo nám chce dobre. A vybavuje aj teraz v Uzbekistane. Veď k nám prídu aj ľudia robiť. Keď tu nemá, kto budú Uzbekistanci robiť, hej? No, keď sa našim nechce ľuďom a idú na západ, že viac zarobia. Ono je to. Tam Nemecko končí. Z môjho pohľadu je to tak. Tam kamarátov, Nemecko končí. Tam zatvárajú fabriky, firmy. Tu je určitá obava, aj bude tá obava. Čo budú sa 100% som presvedčený, že čo budú Ficovi vyčítať. To je to, že vlastne Uzbekistan a vlastne ako taký... Že východ, že zase on na východ sa orientuje a on sú on západ. Že je to moslimská krajina. Vlastne, že niektorí, vlastne už som počul teraz hlavne z KDH krídla, že vlastne sa vytvorí tu na moslimská komunita silná. Takže vlastne, že či nevidí Fico, čo sa deje vo svete, čo dokáže moslimská komunita vyvolávať, aké teda, vlastne, že kto je pôvodcom tých teroristických útokov teda tam a že koľkých prípadov to boli Uzbekovia práve, aj v samotnom Rusku, takže už využijú túto kartu, moslimskú, 100%. Už ja len čakám, kedy to bude masívne takto propagované. Spojme sa my, čo sme za vládu, čo sme za mier na východe s východom, za diplomáciu s východom a nepočúvame na tú ukrajinskú západnú ukrajinskú propagandu. Čo poviete? Ja začínam akože, a som ochotná, viem, že tu nejaký spolok je ruských priateľov, alebo čo také, nie ste v ničom. Sused je a ste ochotní. Do Spiskej? Nie, no, áno, viem to už cez 20 rokov a ja som sa bála ísť do politiky, ja som začínala trošku aj novinárčinu a tak ďalej po materskej, ale bála som sa kvôli deťom do politiky dávať. Už sú deti veľké a mám čas. DNA máte z Ruska? Nie, ale ruskú dušu mám, by som povedala, že tak, taká veľká duša, hej? Počúvam aj teraz v ruštine príspevky, aj v ukrajinčine, že čo sa hovorí, no strašné veci. Máte korene niekde citru? Možno, ja neviem, neviem o tom, ale
Môjho otca brat, 17-ročný, zomrel k partizánu. A môj otec, on aj do kostola nikdy nejak lebo hovorí, požehnali fašisti tie zbrane. Ja som si myslel, že ste došli proti Rusom, buď proti žila východom. niekde do Šedomku, lebo skôr máte taký... Otcov brat zomrel vlastne SMP. Vidíme, my sme boli fašistické štát Slováci. My sme dlžní Rusom pomoc teraz, pretože proti ním sa tu dvíha vlna nenávisti. To je vojde, sme išli proti ním. Povedzte, kde by sme mohli, v knižnici nejakú prednášku som myslela zorganizovať, historickú, alebo aj rozhovor, debaty, by ste prišli, alebo kde, povedzte, aj tu by sme mohli ísť nejaký stánok a ľudí, alebo kde, povedzte. Tam, jak bol Rostas. Jak bol Rostas. Ja som Slávka, ináč, keď sa môžeme zoznámiť. František. Igor. František Igor. Tam, jak bol Rostas, ten banický onen, to je mestské. Máte kontakt nejaký, keby som niečo, alebo vy mi dáte vedieť? Ja vám... Kontakt, ja nemám tajnosti.